Čau, ja vás vítam u nového videa. V tomto videu sa dozviete, ako som prežila môj prvý zápas. Vlastne idem tam. Je to v Hustopeče, v Českej republike. Takže dúfam, že mi to pôjde. Dúfam, že ma budú podporovať vy, ako vy fanúšikovia. Alebo aj moja rodina. Takže budú nejaké zábery a tak. Takže zatím čau. Už sme hrali a raz sme to vyrovnali, raz prehrali, nevadí. A tentokrát za chvíľku ideme už asi posledný krát so Levicami, takže uvidíme, jak to dopadne. Končili sme tretí, medaile teraz ideme dostať všetko. Neprosím si, ďakujem. A ideme na to. Borci, vyhrali sme tretie miesto, takže paradička, takže ďakujeme veľmi pekne. Levi, vyhrali sme tretie miesto.